Vítajte v novej epizóde podcastu s názvom Kedy ísť do akcie a kedy len prijímať to, čo je. Ľudia mi občas napíšu, že tá harmónia života, že ako to dosiahnuť, že to nie je také ľahké. A to, aké to je, odovzdať opraty a najmä pre ľudí, ktorí sú viac zvyknutí používať logiku, mať hmatateľné vizuálne dôkazy, tak pre nich úplne tomu rozumiem, že to môže byť náročnejšie. Lenže ak pripustíme, ak si dovolíme uznať to, že je niečo za našou mysľou, tak už to je veľký posun. V tom vnímaní tej reality sa pootvoria dvierka zázrakom, šťastnému a harmonickému životu. Ísť cestou najmenšieho odporu. To je naozaj najjednoduchšie a zároveň práve pre tých logicky zmýšľajúcich ľudí aj náročné. A to je tá cesta, kedy prichádza k slovu otázka, že kedy ísť do akcie a kedy len prijať to, čo je. A tu by som sa zastavila pri tom, že naša myseľ je schopná predurčovať, predikovať len to, čo už pozná. Ona nevie predvídať, že vie si niečo vyfantazírovať, ale na druhej strane môže tomu uveriť a na druhej strane aj nemusí. A práve ten hlas intuície nás vedie, že nie to, čo chcem, ale to, čo potrebujem k naplnenému životu. A za mňa naozaj tá skutočná manifestácia je to, čo chce moja myseľ, moja duša, moja vyššia inteligencia. A to, ako budem premýšľať, ako sa budem starať o seba, o svoje telo, o to, kedy sa ako budem pričom cítiť, aké rozhodnutia každý deň robím. Nedá sa prestať myslieť, nedá sa znásilňovať tá cesta odporu. A naozaj je veľmi dobré prestať odporovať životu. Pretože tá harmónia života, tá plynulosť, tá symfónia, celý ten orchester, kto, kedy, ako, s kým, ako dlho hrá, funguje vždy. A v tom uvoľnení sa tvorí najrýchlejšie a najčistejšie celé to zloženie tej skladby nášho života. A naozaj je tu veľmi, veľmi dôležité uvedomiť si, nesnažiť sa to meniť. Akákoľvek situácia vo vašom živote je, jednak je to len obdobie, jednak je to len krátky úsek a len to pozorovať. Uvoľniť sa a uvedomiť si, že odkiaľ tie akčné kroky, ktoré k nám prichádzajú, či idú v zmysle alebo zo srdca. Pretože to je tá cesta, kde vás vaša duša vedie. Vaša múdrosť, vaša vyššia inteligencia. A každý z nás je unikát a každý z nás sa vie zladiť s tou cestou duše. A pritom zistíte, že či to nutkanie k tej aktivite vychádza zo srdca alebo z mysle. A tak ako som aj v úvode podcastu hovorila o tom, že tá myseľ len pokiaľ to pozná, dokáže niečo predvídať, dokáže si to predstaviť. Preto sa hovorí, že tie zázraky vznikajú za hranicou toho komfortu. A zároveň aj to, že dôverujem. Neviem to ovplyvniť, púšťam kontrolu, púšťam tie opraty alebo volant, obrazne povedané, a ten život nechám, nech sa deje. V tej uvoľnenosti, v tej dôvere príliš nepremýšľaj a práve to prílišné premýšľanie nás veľmi brzdí. Zaberá nám príliš veľa mentálnej energie. Len si predstavte, či ste nejakú situáciu, spomente si na to, či ste nejakú situáciu v minulosti vyriešili tým, že ste o nej veľa a dlho premýšľali. A myslím si, že sa zhodneme na tom, že asi nie. A preto sa oplatí začať sa ladiť s hlasom srdca. Pretože človek, ktorý sa rozhoduje len v zmysle,
je ľahko vyčerpateľný, unavený a hlava môže vymyslieť 1000 výhovoriek, ale ak srdce napríklad povie, že máte teraz odpočívať, bez výčitiek, bez obmedzení a ponoriť sa do dôvery, v tú intuíciu, tak práve to prináša tie nové nápady, kreativitu. A zároveň s tým prichádzajú aj informácie, aké akčné kroky treba urobiť z pozície srdca. Odrazu vás zaplaví pocit ľahkosti, radosti, vráti sa iskra do oka a naozaj pocítite tú šťavu života, ten tep. A pocit, že viem, nepremýšľam, konám. Je to podobné, ako keď sa malé dieťa učí chodiť. Jedenkrát jeden pokus taký ťarbavý, druhýkrát to zopakuje, je to také isté, možno trošku na chvíľu potrucuje, rodičia ho dvihnú alebo niekto, kto sa ho stará. A postupne sa učí stáť na vlastných nôžkach. Krok za krokom. Ale tiež nepremýšľa nad tým. Idem to teraz vyskúšať, počkam chvíľu. Nie, proste idem, konám. A je to naozaj podobné. Ja rada vravievam, aby sme sa vrátili k tomu, akými očami sa na svet pozerá dieťa. Aké má doširoka otvorené očká, aké je zvedavé, tie pokusy, omyly, proste ako nevzdáva sa a ide s radosťou do tých nových skúmaní, do ochutnávania toho života. A toto isté môžeme začínať, či máme 30, 50, 60, 70 rokov. Úplne jedno. Ten život sa deje každým dňom. Otázka len je, ako sa my rozhodujeme, čomu dávame prioritu, čomu sa venujeme, alebo naopak nevenujeme. A len zopakujem, že teda nepremýšľam a konám. Ale nie, že ako tak zbrklo, len naozaj, keď tá informácia vychádza zo srdca, že poď, vstaň z toho gauča, poď zavolať tomu človeku, alebo poď sa stretnúť, alebo poď si pozrieť nejakú informáciu na webe, pozri si nejaký film. Úplne jedno, pre každého z nás tá jeho autorita, tá vnútorná, ten hlas bude znieť inak. A môžete tomu veriť, že naozaj ten hlas je taký presne na vás nadizajnovaný. Každý jeden z nás je unikát. A ešte jedna vec na záver, že keď o tom musíte premýšľať, tak to nie je zo srdca. A práve týmto veciam, týmto informáciám, ako sa ladiť so sebou, so svojím vedením, budem robiť taký channelovaný program s názvom Eternity, kódy Fénixa. A my sa tam pozrieme na to, ako si môžeme ten život užívať jednoduchšie, než ako ste si doposiaľ mysleli. Pretože vaša duša aj srdce vedia a budú vás viesť. A na konci vy viete, že viete. A práve to je taká tá prechádzka, nie rúžovou záhradou, ale životnými zákutiami vašej duše, božstva a vašej vyššej inteligencie, múdrosti, ktorá vás povedie. A s tým teda, že začíname tento program 9.9. a budúci rok je rokom 9, keď vlastne spočítame čísla toho roku 2025, tak všetky tie poznatky, vedomosti, informácie z tohto programu už budete čerpať nastálo. A to je to práve zladenie vašej duše. Pretože 9 je okrem iného začiatok aj koniec a nesie v sebe múdrosť všetkých predošlých čísel. Takisto k nám prináša naplnenie, dokončenie a zároveň aj nové začiatky. A toto si myslím, že má každá jedna naša duša teraz, v tomto období, aj v pláne, ale aj v chuti. Toto všetko ochutnávať, spoznávať a predovšetkým žiť. Želám vám krásne a tvorivé dni a pozdravujem vás od mikrofónu Martina z Harmónie života.